bratia a sestry, počínajúc Turicami sme sa pokúšali sledovať istú líniu postojov, ktoré nás už z povahy veci otvárajú pre prijatie Ducha Svätého. A dnes si všimneme ďalší postoj, ktorý okrem toho, že nás disponuje pre prijatie darov Ducha Svätého, je zároveň postojom výsostne eucharistickým, a to je postoj vďačnosti. Už samotné grécke slovo eucharistia vieme, že znamená vďaky vzdávanie. Vďačnosť ako taká je doménou pokorného človeka, pretože pokorný človek si nepripisuje Božie dary, uznáva od toho, od koho ich dostal a primerane za ne Bohu ďakuje. Písmo hovorí, že najpokornejším človekom na zemi bol Mojžiš. A preto sa nemôžeme čudovať, že jemu, ktorý bol taký tichý, Boh dáva tie dary až exponenciálne, pretože je si istý, že on si ich nesprivatizuje. Keď Ján Pavol II končil svoju encykliku o posvätnom ruženci, nazval Pannu Máriu, že je to žena eucharistická. A skutočne ona bola tou prvou a živou monštranciou, ktorá niesla pod srdcom Krista. A vo chvíli, keď navštíví Alžbetu a vypovie ten nádherný chválospev Magnificat, prvé slova sú velebí moja duša Pána. A to z toho titulu, lebo hebrejčina, podobne aj aramejčina, ktorá bola rodnou rečou Panny Márie, to sú jazyky, ktoré sú tak chudobné na výrazy, že údajne nepoznajú ani slovo ďakujem. Preto keď chcel Hebrej poďakovať Bohu, tak mu neostávalo nič iné ako Boha chváliť. To bol sebecký spôsob na vyjadrenie vďaky. Preto keď Ján Pavol II nazýva Pannu Máriu ženou Eucharistie, tak to znamená, že bola ženou vďaky vzdávania. A poťažmo, samozrejme, vďačnosť nás otvára pre dary Ducha Svätého plnou darom Ducha Svätého. Pneumatofora povie Svätý Blazon, plná ducha. Ale podobne aj my, kresťania, ak je Panna Mária modelom a predobrazom cirkvi, aj my máme byť ľuďmi vďaky vzdávania, a teda ľuďmi Eucharistie. Nie nadarmo Ján Pavol II jednu zo svojich posledných encyklik, ak nie úplne poslednú, nazval Cirkev žije z Eucharistie. Ecclesia de Eucharistia. To znamená, že ak cirkev žije z Eucharistie, tak logicky vzaté, bez tej Eucharistie nutne umiera. Sme sa učili v škole, že človek dokáže žiť bez jedla koľko 7 dní, však bez vody 3. Možno sú už nejaké presnejšie výskumy, dneska neviem, ale otázka je, ako dlho dokážeme žiť bez Eucharistie. Tak niekto dokáže dlho, aj roky. Akurát nevedno, či to je naozaj život kresťanský, plnohodnotný, autentický, alebo iba nejaké duchovné živorenie, bdela koma. Isté, Boh vo svojej všemohocnosti je nelimitovaný našimi sviatostiami. On nám dokáže dať milosti aj inou formou, však nejako musí dávať aj tým eskimákom a iným. Však. Ale pre nás, kresťanov, katolíkov, tá sviatostná forma, to je privilegovaná cesta, ako prijímať milosti. To je cesta par excellence, určená práve pre nás. Bola to, tuším, svätá Faustína, ktorá povedala, bojím sa dňa, kedy by som nemohla prijať Eucharistiu. Otázka je, koľko bolo tých dní v našom živote, kedy sme mohli prijať Krista v Eucharistii a neprijali sme ho. V pravoslávi sú kláštory, kde sú tí mnísi rozdelení do 3 skupín, ktoré medzi sebou rotujú, a kým jedni sa modlia, druhí pracujú a tretí odpočívajú. A to je preto, aby nikdy neprestalo vďaky vzdávanie Bohu. Som tu kedysi spomínal svätú Katarínu Siensku, ktorá spávala údajne iba pol hodiny, a to iba raz za 2 dní. A vraj chodievala spať až vtedy, keď vstával prvý Dominikán, pretože ona bola terciárka, členkou 3. rádu svätého Dominika. Keď vstávali prví Dominikáni, tak ona si išla trošku ľahnúť, zdiehnúť na pol hodinky, práve preto, aby nikdy neprestala chvála vzdávaná Bohu. Isté, žijeme vo svete, v ktorom je nie ľahké Boha chváliť, ale je to nutné. Aj z toho dôvodu, lebo ako to povedal Jacques Philippe, že vďaky vzdávanie maličkých je múrom proti zlu. A ak tí evanjeliovi maličkí, jednoduchí, úbohí, prostí prestanú Boha chváliť, ten múr sa zrúti. Áno, možno takto vnímame, že
Boh nám nedáva nejaké špeciálne, velikánske, grandiózne milosti, ale je to možno aj preto, že nie dosť ďakujeme za tie malé a obyčajné. Svätý Augustín povedal, ak chceš robiť veľké veci, začni malými. Je pravdou, že keď Panna Mária vyriekne ten magnifikát, ten chválospev grandiózny, tak chváli Boha práve za to, že v jej živote urobil veľké veci. Megalina po grécky, veľké veci, ale pravdou je aj to, že ona bola Bohu úplne verná aj v tých najmenších. A práve to by som aj nám rád poprial. Pretože keď dnes budeme Bohu verní v malom, zajtra možno budeme vo veľkom a raz nám Boh možno zverí naozaj tie veľké veci. Megalina, ako to vypovedala Panna Mária v tom veľkolepom chválospeve. Magnifikát. Velebí moja duša Pána, lebo Boh zhliadol na poníženosť svojej služobnice a urobil pre ňu veľké veci.